ujasniť si, čo pre tento rok chcete vy tak najviac riešiť. Sú to farby? Potrebujete pomôcť s farbami? Tie sú za mňa základ. Pokiaľ ich nemáte spracované, určite odporúčam začať farbami, pretože farby veľa menia a farby veľmi súvisia aj s ostatnými časťami obliekania. Možno máte spracované farby a potrebujete riešiť strihy. Možno sa vám zmenila postava. Potrebujete nejakým spôsobom na to zareagovať so strihmi, pretože už vám nesedia tie, ktoré ste nosili doteraz. Možno máte zmaknuté farby a dokonca aj strihy, ale v tom oblečení nie ste to vy. Nosíte oblečenie, v ktorom možno aj dobre vyzeráte, ale cítite, že to k vám nepatrí, že to nie ste autentické vy, že tam neprichádza ten wow pocit a tá radosť, kedy vy keď si niečo oblečiete, tak máte pocit, že toto je moja druhá koža a toto som naozaj ja, toto ku mne jednoznačne patrí. A možno riešite šatník, ako si ho pretriediť, ako si ho zminimalizovať, ako si ho optimalizovať. Takže ujasnite si, na čo sa chcete zamerať, možno riešite optické zoštihlenie, tých tém je tam veľa. Určite sa odporúčam toto si ujasniť.